Túto reláciu vám prináša overeniekilometrov.sk. Ahojte, vítam vás pri ďalšom dieli pokračovania projektu Volkswagen Beetle, ktorý sledujete veľmi radi a často. Veľmi nás tešia tie stúpajúce čísla. No a dnes sa nachádzam vo firme Audiotuning v Ivanke pri Dunaji, www.audiotuning.sk. No a prečo som tu? Tak veľmi z jednoduchého dôvodu a prozaického, pretože sme nášmu Beetlu slúbili, to tak divne znie, ale naozaj sme mu slúbili ešte takú malú faceliftovaciu kúru, taký malý update, a ten spočíva napríklad v novej hudbe, ale nejdeme my do nejakej brutálnej hi-fi aparatúry, ale skôr ide o to, že som si zapol rádio a chrčalo to jak svinia, naozaj, že obidva predné repráky mŕtve, zadné ani neviem, či to má, ale v zásade tá hudba bola nepoužiteľná. Ďalšia vec, s týmto autom sa brutálne zle cúva, tak sme sa rozhodli, že sem namontujeme aj cúvacie senzory. Tie prídu sem. No a ešte jedna vec, od nášho partnera smartwear.sk sme dostali palubnú kameru značky Nextbase, ktorú umiestnime sem do auta, a ide o to, aby nový majiteľ mal pocit bezpečia, hlavne v tom, že celá jeho jazda sa bude nahrávať a tým pádom, ak niečomu dôjde nejakej situácii na ceste, tak on bude mať o tom záznam. Takže aj toto všetko bude v tom chrobákovi, ktorý môžete vyhrať. No ale teraz sa už poďme pozrieť, že čo sa vlastne deje, lebo tu neostal kameň na kameni, alebo v prípade Beetla plast na plaste, pretože všetko je tu rozhádzané a ideme sa pozrieť teda, že čo tu chlapci spravili a čo sa ešte bude robiť ďalšie. No a tak som sa rozhľadol po aute, že čo tu teda je porobené, a ešte okrem týchto vecí, čo sa tu budú robiť, je tu jedna veľmi dôležitá. A to, že chalani nám zmontovali niektoré plasty z auta, napríklad tu máme kryt motora, ale najmä z interiéru. To sú hlavne najzničenejšie časti, ktoré som v zásade okomentoval už pri prevoze toho auta, že to vyzerá strašidelne zlé, strašidelne lacno, a po tých rokoch je to naozaj že humus aj na dotyk. V zásade Volkswagen použil nejakú takú divnú povrchovú úpravu, ktorá po rokoch je strašne lepkavá, naozaj nepríjemné je to, ale hlavne stačí vám takto jemne prejsť nechtom po nej a ona sa tam ukáže, tá riha už tam je a nezacelí sa. Takže tieto plasty sú naozaj že nezvratne poškodené. Takže chalani ich dali dolu, jednak zo stredového tunela okolo rádia, hore pod oknom. Potom dali dolu samozrejme aj bočné tapacíry, jednak kvôli montáži, ale aj kvôli tomu, že my všetky tieto plasty teraz zoberieme a odnesieme ich na jedno miesto, kde im teda doprajú nový život, alebo teda druhý život. A onedlho sa dozviete, že čo to presne bude, ale môžem povedať, že budú ošetrené povrchovo a vznikne na nich veľmi zaujímavá štruktúra. Takže toto si necháme ako prekvapenie do ďalšieho dielu. No a snažíme sa celkovo to auto zladiť tak, aby to bolo pekné ako celok, aby to nebol nejaký tuzingový gíč, ale aby to auto naozaj bolo pekné, aby to auto naozaj bolo štýlové, aby potešilo oko aj srdce, keď sa človek na to pozrie. Aby v zásade ktokoľvek to auto vyhral, sa nemusel hanbiť za to, že na čom sa vozí. Už nechám teraz chalanov, nech robia, pretože sa teším veľmi na tú hudbu, ako to bude hrať. Jedna dôležitá informácia, nechávame sériové autorádio, a to z veľmi jednoduchého dôvodu. Ono samozrejme nehrá nič moc, ale vďaka tým novým reproduktorom a celkovo tým úpravám, ktoré sa tu urobia, tá hudba bude podstatne lepšia, ale to autorádio nechávame z jedného titulu, a to z toho, aby sem pasovalo do toho interiéru. Hlavne ten dizajn je veľmi zaujímavý, hodí sa sem, aj to podsvietenie, všetko jedno s druhým je presne také, aké má byť. No a už teraz som veľmi zvedavý, ako to celé vypáli. No, ja sa fakt teším. Tak a prešlo 24 hodín, ja som opäť na mieste činu, teda v Audiotuning.sk v Ivanke pri Dunaji, a idem sa pozrieť teraz, ako vlastne dopadol chrobák, pretože mi volali, že to nie je všetko také jednoduché, ako sa na prvý pohľad zdá. Takže poďte sa pozrieť. Mama mia, keď vidím toho chrobáka, čo zase sa stalo s ním, tak sa len pozrite na to. Toto, čo je tu rozobraté na zemi, tak toto malo byť len jednoduchá montáž cúvacích senzorov. Poviete si, že naozaj že jednoduchá záležitosť, ale nie pokiaľ máte Volkswagen chrobák tejto novej generácie, pretože na to, aby ste dali dolu zadný nárazník, tak musíte urobiť to, že musíte dať aj blatníky dolu, musíte dať podbehy dolu a samozrejme s tým aj kolesa. Takže keď to všetko takto odstrojíte, tak toto vám ostane potom na dvore. Druhý chrobák v zásade, hej. To komplikované, čo tu je vlastne, že tým, že toto auto má veľmi atypický dizajn, tak aj to skladanie je veľmi atypické. Síce zaujímavý dizajn, ale
prináša to obeť práve v tom, že tá montáž nie je vôbec jednoduchá. Informácia je taká, že len rozobratie tejto zadnej časti, tak to sa bavíme o tom, že skúsenému človeku toto trvá 3 až 4 hodiny. No a chalani medzičasom samozrejme už vyťahli von kabeláž, ktorá tu je pripravená. Už veľmi pekne vytlmili dvere. Takéto isté alebo podobné tlmiace hmoty pôjdu potom aj na tapacír. Zatiaľ tam nie sú z jednoduchého dôvodu, pretože ten tapacír my berieme preč a budú sa diať zmeny aj v tejto oblasti, takže to nebude ten hnusný lepkavý plast na povrchu, ale dáme tu trošku do glancu, tak akože bude to vyzerať fakt dobre. No a tlmiaca hmota príde teda aj na samotné plasty. Zatiaľ tu chalani urobili takéto podkružie, vytiahli sem nejakú elektriku, aby to teda hralo poriadne, teda nová kabeláž a to isté sa deje aj vzadu. Tie pôvodné reproduktory tie išli samozrejme do koša, pretože tie sú úplne že nepoužiteľné do zberných súrovín. Boli tam úplne potrhané, tie papierové blány tie boli úplne oddelené od tých reproduktorov. No a tu sa teším veľmi na tú hudbu, pretože sem príde 6 nových reproduktorov, dopredu to bude samozrejme kombo, výškač a stredobás a dozadu príde už len ten stred. A tak ako je vytlmený predok aj zadok, tak samozrejme chalani si dávajú na tom záležať a myslím si, že tá hudba tu bude naozaj veľmi dobrá. Ale ešte ich samozrejme čaká montáž celého tohto zázraku zozadu a keď sa na to pozerám, tak fakt neviem teraz, kde má to auto predok a zadok. No a posledná vec, ktorá sa tu bude montovať, tak to bude kamera palubná, ktorá bude zaznamenávať aj predok, aj zadok. No a ten, kto vyhrá tohto chrobáka, tak si môže byť istý, že čokoľvek sa stane pred ním alebo za ním, tak bude mať o tom záznam v palubnej kamere. No, držme si palce, aby chrobák bol doskladaný v čase, pretože ešte pôjdeme na jednu technickú kontrolu po tej jazde na okruhu, aby sme teda mali v poriadku aj brzdy a ostatné veci. Potom ide auto na polep, potom to auto príde do takého stavu, aby sme už onedlho mohli žrebovať toho jedného z vás, ktorý bude mať to šťastie a vyhrá tohto vytuneného a hlavne vynoveného chrobáka. Keď by som to bol ja, ale žiaľ Bohu, ja sa zapojiť nemôžem, takže jeden z vás vyhrá toto krásne auto. No tak prešli 3 dní, odkedy sme sem prvýkrát priniesli Beetla, sme opäť v Ivanke pri Dunaji v audiotuningu. No a my si teraz ideme prebrať Beetla, aby sme ho mohli odniesť do dielne k ďalšiemu partnerovi, teda na kompletné také omladenie exteriéru tentokrát. Chalani z Beauty Car Detailingu sa postarajú o to, že to auto bude ako nové na pohľad, teda bude aj voňavé, čo sa veľmi teším, ale to už uvidíte v ďalšom dieli. No a poďme sa pozrieť teda na auto, v akom je stave momentálne. Ako vidíte letmým pohľadom na toto auto, tak Beetle prvýkrát odchádza v horšom stave, ako prišiel do dielne, ale samozrejme, že chalani urobili skvelú robotu, len bez tých tapacírov to vyzerá jak nejaký prototyp. No a ako vidíte, reproduktory sú tu značky Hertz, teda už naozaj, že celkom slušné na počúvanie. A my teraz sa budeme modliť, aby tie tapacíry, ktoré sme dali na repas, prišli ešte krajšie a presne podľa toho, jak sme si to predstavovali. Ale už tu vidíte vlastne, že celkom dobre je vytlmené, sú vytlmené dvere, sú vytlmené samozrejme obidve dvere, takisto sú vytlmené aj zadné časti, kde je teda ten tapacír, kde sú taktiež reproduktory tejto istej značky. Takže bude to naozaj, že skvelo hrať. Ale teda, keď vidíte vnútri, tak ani rádio tu nie je, pretože aj rádio išlo na takú povrchovú úpravu. No uvidíme, ako sa to vráti. Takže máme namontované reproduktory, ale nedokážeme vyskúšať reálne, ako to teraz hrá. Ale už sa na to celkom teším. Toto krásne tretie brzdové svetlo, ktoré je prelepené lepiacou páskou, tak onedlho sem príde to úžasné krídlo, na ktoré sa strašne tešíme. A myslíme si, že to bude taký brutálny upgrade tohto auta. Naozaj celkovo zmení výzor. Už keď to je položené na týchto krásnych kolesách na zemi, tak to krídlo je asi to posledné, čo nám tu chýba. A ja sám doteraz neviem vlastne, čo Jozef vymyslel, že ako sa to krídlo povrchovo upraví, tak aj na to som veľmi zvedavý, tak ako vy. No a posledný upgrade je kamera značky Nextbase od nášho partnera smartwear.sk. Toto bude veľmi pomáhať tomu novému majiteľovi, ale dosť bolo už teraz rozoberania a chválenia tohto auta, pretože je skvelé, ale to všetci viete. Sadneme teraz do auta, ideme ho odniesť do dielne, kde teda sa podrobí lešteniu laku a teda tepovaniu. No a veľmi sa teším na ten výsledok. Poďme už teda preč. A samozrejme nezabudnite na súťaž. Môžete totiž vyhrať Volkswagen Beetle z tohto videa. Áno, presne ten. Zapojiť sa môžete na tejto adrese, kde nájdete aj všetky podmienky súťaže.